Práve som ušiel z väzenia, aby som vám mohol priniesť 4 minúty a všetkom. Už ide. Cenzúra! Po 15 rokoch prvá dovolenka. Herec Ian McKellen, predstaviteľ slávneho Gandalfa, dotočil minulý týždeň svoj posledný diel trilógie Hobbit. Spolupráca končí aj pre Orlanda Blooma, a.k.a. Legolasa, ktorého blond vlasy ako z reklamy na Schwarzkopf a špicaté uši si pamätáme z Pána prsteňov. They've taken the hobbits to Isengard. To Isengard! To Isengard! To Isengard! Podľa Gandalfového vyhlásenia na Facebooku sa teraz cíti smutný. Dúfajme, že začne plakať, pretože slzy čarodejníka zo Stredozeme, ako všetci dobre vieme, sa menia na... Myslíte si, že na Facebooku môžete písať čokoľvek? Kakate? Komentujete o neaktuálnom počasí? Píšete o tom, že by ste vystrelali spolužiakov vo svojej škole? Tak to posledné by mohol byť problém. John Carter vie o tom svoje. Jeho odpoveďou na otázku, či mu šibe bolo. Áno, jasné, idem do školy postrieľať nejaké deti a zjesť ich bijúce srdcia. Za jeho vyhlásením nasledovala skratka LOL a RSS, teda robím si srandu. Nevedel však, že v Kanade žije dcera Horácia Kane'a a keď zistila, že internetový srandista Justin býva naozaj v blízkosti školy, zmobilizovala políciu a tá ho zatkla pre možnosť teroristického ohrozenia. Hoci Justinovi Carterovi hrozí teraz 8 rokov za mrežami, oceňujeme tento kanadský žartík. Sloboda slova! Nori Mojsejovej! Poznáte ten pocit, keď si v bunde alebo v knihe nájdete zabudnuté peniaze? V Nebraske takto objavili v garáži 5 zabudnutých Chevroletov. Ešte väčším prekvapením bolo, keď zistili, že spolu auta neprešli ani 15 míl, čo tvrdia tachometre. Tomu ja hovorím mladý duchom. Respektíve motorom. Chystaná aukcia spoločnosti Vanderbrink sa teší veľkej pozornosti. A my sme si istí, že majiteľovi do vrecka poputuje nemalý dolár. Taký dolárisko! Neuveriteľnú ukážku vôle predvádza Francis Tsai, ktorý po degeneratívnej nervovej chorobe maluje palcom na nohe. Nezastavilo ho ani celková paralýza. Teraz maluje jednoducho očami. Pomocou počítačového softvéru nám všetkým ukazuje, že ak vás niečo skutočne, ale naozaj baví, neexistujú žiadne výhovorky. Jeho diela vidú v pripravovanej knihe Reinvent. Idem ráno v preplnenej MHD a všetci sú v pohode. Meškam do roboty 20 minút a šéf je jednoducho v pohode. Chlapík v sanitke krváca a je v pohode. Kuchárka v školskej jedálni mi dá duplu, nemám lístok a je v pohode. Som na Daňovom a som v pohode. Už budúci štvrtok je tu pohodový festival na Trenčianskom letisku. A možno aj preto sú všetci v pohode. Gandalfové slzy sa menia na lístky na pohodu. Škoda, že nikto neplakal. A my momentálne hľadáme sexy moderátorku s veľkým jazykovým fondom. A štvorkami, rukami. Ak ju náhodou niekto videl, nech sa ozve na štyrmov.info@gmail.com. Z nápravného zariadenia sa lúčia Boris a Roman. A vy nezabudnite lajkovať, šerovať, milovať a množiť. Čau. Čau. Práve som ušiel z väzenia, aby som vám mohol do ryti. Ne, počkej. Your dad, your mama is dead, your papa is dead. Ale však sa rozprávame. Však sa rozprávame. Who do you think you're talking to? Spolupráca končí aj pre Orlanda Blooma. Dobre, už rozprávam, hej. Počkej, také, že už si z toho strieľal?